Ja si musím kúpiť také špičaté topánky, teraz si kúpim. Počujte, chalani, jeden tým, môžem vám povedať? Dobre, poďte. Môžem? Áno, jasné. A neurazí sa? Nie. Ne? Dobrý. Ja idem, počkaj, ja idem z Vysokej. Na Tizusu, vieš? No. Tam teraz momentálne bývam, vieš? Môj manžel aj kamarát išli do roboty. Tak som ich vyprevadila a ja si idem, čo mám ešte tam, nejaké veci, vieš? Vybaviť. Celý vlak som zabavila. Kočky išli do školy, vieš? No. Ty kokšo, domova. Vítajte, nech sa páči. Prečo je žena trikrát zarosnutá? No prečo? Nevieš? Nie. Nie? Že na hlave prekrasu, nie? Pod pažami prepovav a dole preto, aby nepovedala socha, že si prišla z holú piču. Ty čo si dojesla, jaké meno, ne? A teraz rozmýšľaj. Nedívajte sa, pane. Ja, prepáčte, no. Hej. A rozmýšľaj. Je betónka na letisku? Neviem. Co? Nie, neviem. Čo nevieš? Ako bolo, čo ste vraveli? Je betónka na letisku? Čo ja viem. Ale betónka na letisku, ne tónka, ty kokso. A je balkonky, nie? Nie. Jako ne? Není balkonky, nie je. Prepáč, jak je na meno? Martin. Martin? Miško, a ty? Lásko? Ja som Rádka, viete ma. Aj nás. Nebojte sa, keď sa stretieme, vždycky bude humor, sranda, všetko. A špicate, to banky si kúpiť. Martin, ahoj. Potom ťa urobím za Mikuláša, vieš? No. A budeš chodiť, hej? Dobre. Nesnímaj ma, nesnímaj. Dobre? Nesnímam. Ja viem, že snímaš, hej. Toľ ma kokot, hej, snímaj. Vieš čo? Môj manžel povedal, že babi, čo majú frajter, vieš čo je frajter? Nie. Čo tam, ne, čo nevieš, dobre si týkal. Že to majú zakrpatený kokot. Dobre, idem do pice už, ja máš jeden. Viete to Žiliny, hej? No. No. A čo to je Žiline? No Do tak. školy? No. No, kurvy. A dobre sa učíš? Hej. Si na stoličky. Na samé jednotky. Aj veličko, hej? Áno. Ja by som ti musel na tú veličku. A žeruješ drogy? Nie. Ne? Nie. Ani neopovaš. Dobre. Neopovaš? Lebo ja už mám fixovaného. Do okna ťa vyhodím. Ťa uvidím nafetovaného. Hotovo. No, už som presne. Konečne. Inak mi tam dojebem, kokotov všetkých. Tu mi dávajte, čo je moje. Pozri, za 40 korun som si kúpila taštičku. Vynikajúce. Ja? Kolečka má. Keď sa dojebu, tak dojebem aj ja iná. Dobre, tam je. Máčko, dal. Hej! Miško, začkaj, Miško. Tebe to zabola, Náko? Vodu, Náko, Ráčiko. Nečiko, Láčiko. Dovidenia, pani.